tu s nami prezidentka Slovenskej republiky Zuzana Čaputová. Dobré ráno, vítajte. Dobré ráno, ďakujem za pozvanie. Dobré ráno, pani prezidentka. Je toto štandardné ráno pre vás? Tento čas je už asi taký, že fungujete v normálnom režime. Rozhodne áno. V takomto čase už fungujem, pracujem, aj keď teda nezačínam bežne ráno rozhlasovým rozhovorom. Cestujete z Pezinka, kde teda bývate. Aká je situácia na cestách dnes ráno? Dnes ráno je trošku priaznivejšia, vzhľadom na to, že zajtra je voľný deň, tak ľudia si asi zobrali dovolenky, takže tá cesta bola pomerne uvoľnená. A nepýtame sa to náhodne, lebo teda máme info, že nepoužívate húkačky, keď sa presúvate do Bratislavy, ale mohli by ste. Mohli by sme, nepoužívame húkačky, stojíme v kolónach, na semaforoch. Okrem prípadu, keď naozaj treba stihnúť nejaký ceremónia, treba byť na minútu presne, tak vo výnimočných prípadoch, ale ten čas, ktorý som v aute, ako náhle si sadnem, už tam mám vlastne svoje pracovisko, už pracujem, píšem na počítači, čítam veci, takže ja už som v podstate už tedy môžem pracovať. Takže nezdá sa mi byť vhodné sa predierať na úkor iných ľudí. A teda je to asi radikálna zmena v živote človeka, občana, keď sa stane prezidentom. Ako dlho ste si zvykali na to oslovenie prezidentka? Je to veľká zmena, skutočne. Je to zmena, ktorú si človek dopredu predstaviť úplne nevie. Ani neviem, ako dlho som si... Áno, na to oslovenie už som si zrejme zvykla. Na ten samotný fakt ešte nedávno ma to nejak tak prekvapilo vlastne. Je to naozaj veľká zmena v živote a to, že sa to udialo, tak postupne ešte stále tak trošku spracovávam. Aj keď áno, už som si na to viac zvykla. Je zas pravda, že asi málo kto je na to nejak tak vopred pripravený na to všetko, čo sa bude diať. My sa vás budeme pýtať aj, čo všetko sa zmenilo aj vo vašom živote, čo vás to naučilo, čo nové prinieslo do života. Ešte zostaňme pri tej rannej rutine. Mm-hmm. Ako to vy, aj ste venčili už dnes ráno? Áno, v zmysle, že som otvorila dvere na terasu. To máte pohodlne. Tam psík sa vybehol, ale potom dcera pôjde vybenčiť, ale keďže všetci ostatní spali, tak som nakrmila psíka a tak, takže hej. S čím vyrážate do toho nového dňa? Je to možno s nejakou, s pocitom výzvy, možno s nejakými obavami v pohode? Ako vyzerá to ráno a to očakávanie povinností u prezidentky? Tak vlastne neexistuje nejaké jedno štandardizované ráno, pretože okrem teda rutinných činností, lebo ten program je veľmi pestrý a vlastne veľmi to závisí od toho, čo ma čaká. V každom prípade, ako som spomínala, už cestou do Bratislavy pokračuje príprava, ktorá začne väčšinou večer predtým na všetky udalosti, ktoré ma v daný deň čakajú. A veľmi to samozrejme závisí od toho, čo ma čaká. Väčšinou ten program je veľmi pestrý od rôznych ústavných aktov, menovania alebo rozhodovania o niektorých veciach, interná príprava, interné porady. Takže veľmi to závisí od toho, čo je na programe dňa. A spomenul si to venčenie psíkov. To sú také tie bežné činnosti ľudí, ktoré robia každodenne. Vyzerajú aj u vás normálne stále tie činnosti? Lebo ja si to neviem predstaviť, že vy si vybehnete niekde vyvenčiť iba tak psa, aj vzhľadom napríklad k tomu, čo sa tu dialo, než ste prišli ráno. Predchádzajú tomu úkony. Veru, nevybehnem si len tak vyvenčiť psíka, hoci chodím venčiť psíka každý deň, ale vlastne to znamená zavolať ďalších 4 mužov k tomu, okrem teda toho, že idem s niekým z rodiny. Tak áno, je to tak, že vlastne ja ani nemám možnosť vzdať sa osobnej ochrany a teda toho sprievodu z bezpečnostných dôvodov, takže vlastne áno, je to tak, ako náhle prekročím prach svojho domu, tak som sprevádzaná vlastne stále a všade. Mm-hmm. Ale sú v strehu, ja som dal mlieť kávu, máme tu taký kávovar, boli v pohotovosti, niečo, čo sa deje. Sú to profici. Ale keď hovoríme o tej slobode, ktorú si môžete užiť, traduje sa, my sme to teda ešte nezažili, že vás možno stretnúť aj v potravinách na nákupe v okolí prezidentského paláca. Áno, a aj sa vás niečo ľudia pýtajú? A s čím vás kontaktujú, keď na vás takto narazia? Áno, úplne že bežne nakupujem všetko, čo v domácnosti treba, od šrobiku, obrazne povedané, alebo aj doslovne cez potraviny a bežné veci. A je to tak, že proste je to prirodzené, keďže som stále mama a žena v domácnosti a je to úplne normálna činnosť a zároveň je to aj podľa mňa také, že psychoterapeutické v tom zmysle, že mám kontakt so životom, ktorý som žila predtým a som medzi bežnými ľuďmi, čo je mi veľmi príjemné. A ten kontakt s ľuďmi je veľmi príjemný. Naozaj zatiaľ teda sú ku mne ľudia veľmi milí, pozorní, občas sú prekvapení, často sa chcú odfotiť a ja si ten kontakt a tú priazeň veľmi vážim. A môžete ísť kde chcete, kedy chcete? V zásade áno. Samozrejme, ak sú miesta alebo časy, ktoré
by mohli byť spojené s nejakým rizikom, tak som na to vopred upozornená. A zase v tomto ja som rozumná a ja rešpektujem odbornosť jednotlivých ľudí, keď idem k lekárovi, rešpektujem odbornosť lekára. A pokiaľ ide o moju bezpečnosť, rešpektujem odbornosť mojich osobných ochrancov. Ale v zásade áno, ako keby môžem ísť kam chcem. S tým, že je to samozrejme bez súkromia, ktoré som mala predtým. Akí sú ľudia? A to je taká akože komplika, taká filozofická otázka. Sú rôzni, to vieme. Akí sú pre vás? Lebo teda kontaktujete sa s nimi v rôznych súvislostiach. Je to naozaj, že pekná a silná skúsenosť s kontaktom s ľuďmi na Slovensku už kampaň ňou bola. A aj ten kontakt s ľuďmi po Slovensku počas výkonu mandátu, najmä samozrejme, kým nebola pandémia, lebo teraz je to limitovanejšie. Teraz som s nimi najmä v telefonickom kontakte s rôznymi profesiami. A ja som teda optimistický človek, ale ten kontakt je nesmierne pozitívny. Ja viem, že veľa ľudí teraz trpí a zažíva veľkú nepriazeň osudu a okolností. A je to mimoriadne zložitá situácia. S mnohými sme tiež v kontakte a snažím sa pomôcť. Ale zároveň vidím takú obrovskú tvorivosť a životaschopnosť mnohých ľudí, ktorí sa ocitli v ťažkej životnej situácii, rôzni živnostníci, podnikatelia, samosprávy, ktorí napríklad majú, okrem toho, že majú koronu v rodine, jedna pani starostka z východného Slovenska sama v izolácii a manažovala záplavy spôsobom, ktorý proste zomkla tú komunitu, alebo podnikateľ, ktorý nájde iný spôsob, ako ďalej podnikať vo svojom odbore. Čiže ako keby naozaj, že mimoriadne húževnatý, usilovný národ, ak to takto môžem zovšeobecniť, viem, že je to možno trošku zjednodušujúce, ale ten kontakt s ľuďmi je pre mňa veľkým dobitím bateriek vždy. A pani prezidentka, napriek tomu určite sa stretávate, koniec koncov videli sme to aj u nás na sociálnych sieťach, aj s mnohými ľuďmi, u ktorých tá energia nie je úplne pozitívna smerom k vám, ktorú vysielajú. Je to vec, na ktorú ste si museli zvyknúť? Vnímate to, ako to človek spracuje v sebe? Lebo naozaj niekedy to vedia byť veľmi zlé veci, čo ľudia vedia povedať a respektíve teda hlavne napísať. Tak prvý studený kopel začal ešte počas kampane, kedy som mala ešte tendenciu to nejak analyzovať. Na teraz je to skôr tak, že je samozrejme skupina ľudí, ktorí mi a priori neveria, nenávidia ma, boja sa ma dokonca a podobne, lebo si ma spájajú s nejakými mocnosťami a silami, ktoré mám akože reprezentovať. A to je priestor, ktorý nie je úplne manažovateľný. A to je jediné, čo môžem manažovať, je samu seba a byť disciplinovaná v tom, že naozaj nepotrebujem všetko vedieť, lebo je to proste jedna destruktívna vlna, ktorá by ma iba oslabovala. Potom je samozrejme skupina osôb, ktoré mi dáva spätnú väzbu, ktoré má inú predstavu o tom, ako tú politiku robiť. A to je určite zaujímavý podnet a ak nie ja, tak moji poradcovia alebo môj tým ľudí analyzuje to, čo ľudia píšu. A ak tam je nejaký vecný prvok, ktorý nás môže zaujať, ktorý nás môže navigovať a ktorý môžem vypočuť, tak je to určite pre mňa zaujímavé. Stále platí a hovorí o tom aj aktuálny prieskum, že patríte medzi mimoriadne dôveryhodných politikov a političky, teda ste najdôveryhodnejšou na scéne. Až takmer 70% ľudí na Slovensku vám dôveruje alebo skôr dôveruje. RTVS zrobila takýto výskum počas predchádzajúcich dní. Prezidentka Slovenskej republiky je s nami v ráne na FM-ku. Hovoríme aj o tom kontakte, hovoríme aj o sociálnych médiách. Využite aj vy adresu studio@radio.fm.sk. Prichádzajú aj také. Pani prezidentka, na hudbu sa pýtajú poslucháči. Sme v hudobnom rádiu, že čo vy a hudba, ako hudbu počúvate, ako máte rada? Veľmi mám rada hudbu. Nemám veľmi kapacitu a čas ju počúvať, ale niekedy v aute napríklad a sluchátka. Ja mám rada jazz, mám rada klasiku, ale aj teraz hral Billy Barman. Áno, poznám mnohé skladby od nich, takže napríklad aj veľa slovenskej hudby. Určite vás zachytili kamery a šošovky fotoaparátov na rôznych podujatiach, aj hudobných, aj teda kapiel blízkych Rádiu FM. Chodíte do divadla, podporujete aj v tomto umenie na Slovensku. Aká doba je pred slovenským umením? Je to veľmi vážne, už sme aj načali tú pandémiu, to, že sa dotkla pandémia mnohých odvetví a naozaj množstvo ľudí naprieč Slovenskom sa ocitlo v zlej situácii. Umelci takisto a všetci tí okolo umelcov. Sme hudobné rádio, takže táto téma nás určite zaujíma. Čo s tým? Ako pomôcť? Ako môžete vy pomôcť? Ako môžeme my pomôcť? Je to tak, že tá doba je mimoriadne náročná pre všetkých a pre sektor umelecký obzvlášť. Som rada, že som v lete stihla, myslím, to bolo v auguste, ešte koncert Vladimíra Godára, to bol krásny zážitok v Dome svätého Martina.
Ja som bola v kontakte veľmi nedávno s predstaviteľmi umeleckej obce, ktorí reprezentovali všetky tie profesie, ktoré nie sú umelecké, ale sú podporné, na ktoré tiež netreba zabúdať. Najmä v čase, teda, keď to bolo také veľmi kritické, keď sa meškalo s finančnou podporou a s dotáciami práve pre tento sektor. Oslovili ma, prijala som ich v paláci, mali sme, myslím, že veľmi plodné a užitočné rokovanie. Následne som sa pokúsila premostiť nejaké stretnutie a som veľmi rada, že to vyústilo do konkrétnych krokov pomoci. A keď sme si aj teda pýtali naspäť potom ešte spätnú väzbu, či sa podarila tá pomoc, vieme, že sa s nimi stretol aj pán predseda parlamentu, pán predseda minister práce sociálnych vecí a rodiny. A napokon pani ministerka kultúry pripravila sadu opatrení, bola mi ich takisto predstaviť, tak som veľmi rada, že sa to napokon posunulo k tomu. A zatiaľ teda feedback z umeleckej obce je taký, že áno, je to síce ešte v čase, niektoré veci sa spracovávajú a realizujú a procesujú, ale teda ten systém, ako je nastavený, by mal pomôcť a podporiť, ak náhodou nie, tak verím, že sa to ku mne znovu dostane a budeme hľadať ďalšie riešenia. Čiže možno je to aj taká výzva smerom k ľuďom, aby pracovali na tom a aby dali vedieť o nejakých problémoch, ak majú, lebo asi ešte budú dlho trvať. Z vášho pohľadu, pandémia asi zmení teda naše fungovanie, naše životy. Z vášho pohľadu ako? Ako zmení Slovensko pandémia? Čo sme sa možno naučili zatiaľ? Ak vôbec niečo, lebo môže byť odpoveď, že nič samozrejme. Ja mám pocit, že to je ešte ako keby rozohratá partia, ak si môžem dovoliť použiť takýto obraz. A je to lekcia, ktorá stále prebieha. A asi zrejme tie plody toho, čo nás to všetko učí, prídu možno, alebo to uvedomenie príde možno trošku s odstupom času. V každom prípade mám pocit, že každá kapitola tohto príbehu nás učí o nás samých, možno niečo iné. Na jar to bola obrovská vlna solidarity, zomknutia, pomoci, šili sa rúška. Boli sme všetci prekvapení, zneistení, ale mám pocit, že to skôr viedlo ako keby k pozitívnym silám a k pozitívnym faktorom spoločnosti. Tá druhá vlna, trošku sme už z nej aj unavení z tej celej situácie. To prirodzené unáva, frustrácia, nehovoriac o sociálnej alebo ekonomickej neistote mnohých ľudí. To musí byť neuveriteľná záťaž, ktorú tí ľudia navyše v jesenných mesiacoch, na rozdiel od tej jary, ktorá má úplne inú energiu. A teraz pozorujem skôr takú fragmentáciu spoločnosti, že ľudia sa sporia, alebo je tu napätie na viacerých rezoch alebo viacerých líniách. Ja pevne dúfam, verím, že sa to podarí ako keby opätovne stmeliť, napriek tomu, že tá doba je nesmierne náročná a že čím viac sa budeme vracať k normálnejšiemu spôsobu života, tomu, čo sme boli zvyknutí a budeme sa môcť stretávať s inými ľuďmi, tak to dúfam bude potom znamenať aj ako keby trošku uvoľnenie, zmenu nálady k lepšiemu a veľmi dôležité je, aby sme jednoducho nestratili súdržnosť, aby sme boli koherentní. A veľa ľudí prežívalo a asi aj prežíva úzkosti v súvislosti s pandémiou. Poznáte to aj z vlastnej skúsenosti? Aj vy ste sa pristihli pri tom, že ste prežívali tie emócie komplikovanie aj v súvislosti s pandémiou? Určite. Nevyhýba sa to ani mne v tom zmysle, že jednak osobne alebo v rámci rodiny, našťastie sme zatiaľ všetci zdraví, ale byť v kontakte napríklad s mojimi rodičmi, ktorí sú absolútne patria do rizikovej kategórie, je niečo, čo sa odohráva cez okno. Môc objať svojich rodičov, čo bolo predtým úplne normálne, že sme sa navštevovali, stretávali, to pozná každý jeden človek. Moje deti sú doma zavreté, v podstate majú dištančné vyučovanie. Tiež to nie je jednoduché a snažím sa byť trošku aj im oporou, aj teda pre tých rodičov. Čiže aj osobne je to samozrejme záťažne hovoriť o tom, že sa mi zmenila práca, portfólio toho, čo robím do veľkej miery. Nemôžu sa realizovať zahraničné cesty, čo je časť agendy prezidentského mandátu. Čiže áno, zasiahlo to aj do môjho života. Máte úplnú pravdu v tom, že je to niekedy náročné aj v týchto šedých ránach, ale preto je veľmi dôležité mať také zdroje radosti. Ale dotkli ste sa toho, že téma duševného zdravia snažila som sa venovať a trošku priniesť aj cez rozhovory s rôznymi odborníkmi na sociálnych sieťach túto tému do popradia, aby ľudia sa neobávali, nemali predsudok, ak cítia neistotu a nevedia si už pomôcť, sami vyhľadali odbornú pomoc, alebo boli tam aj konkrétne námety, ako sa udržať v dobrej psychickej kondícii vlastnými silami. Čiže
tieto ťažšie emócie zažívate aj vy, viete o čom to je. Môžete si ich dovoliť, tie emócie. Bez pochyby, som ľudská bytosť a všetka škála emócií je mi vlastná. Chvála Bohu, zatiaľ ako bez nejakých vážnejších problémov musím sa aj ja udržiavať v istej kondícii, aj psychickej, nielen fyzickej. A hudba pomáha aj absolutne. Nám. Vypočujeme si ďalšiu z piesní dnešného rána na FM-ku. Ďalšia slovenská pieseň, Tri mesta od Tolstoj, je minúta pred pol deviatou. Je tu s nami prezidentka Slovenskej republiky Zuzana Čaputová. No veď ale, dobre ju podľa hlasu poznáte. Ja 8.32, naladené máte rádio FM, inak pospomínali sme si aj na vašu inauguráciu, teda bol to taký pekný, silný moment, žena, prezidentka, taká silná chvíľa. Máte v tomto zmysle spätnú väzbu, že ste vzorom pre ženy? Píšu vám možno dievčatá s tou ambíciou, že chcú nasledovať vaše kroky? Áno, píše veľa dievčat a dievčatiek, ale samozrejme aj dospelých žien, ale je to také milé, pretože pre deti, tým, že som žena, oni to vnímajú skôr ako, že kráľovná, to je také roztomilé. A mám známych, keď vysvetľovali svoje dcerke, že nie je kráľovná, ale prezidentka, a potom ma videli, ako kráčam po červenom komberci, po príčestnej stráži do lietadla, tak im povedala, že vidíte, kráľovná. Je to také zlaté, že je to, ale je to v každom prípade minimálne možno signál, že aj žena v našej spoločnosti môže zastávať vysokú funkciu. Možno je to, snáď verím tomu, že inšpirácia pre dievčatá, pre ženy, aby sme si minimálne my samé nekladli prekážky. Aj predtým, ako ste sa stali prezidentkou, ste mali kariéru, v ktorej ste sa stretávali s mnohými mužmi. Ak teda zostaneme pri tejto téme, teraz ste prezidentka, ktorá tiež rokuje prevažne s mužmi, aj na tej mimoštátnej úrovni. Mali ste niekedy pocit, že je to... Nechcem povedať, že diskriminácia, ale že je to ťažšie, keď ste žena a vstupujete do tých rokovaní, do tých rozhovorov. Samozrejme, stretla som sa s tým aj v minulosti, teda najmä v minulosti. Teraz je to trošku ako keby, že vzhľadom na ten úrad príjmané s apriorným rešpektom, ale nevyhnem sa samozrejme možno aj v tomto prípade istému predsudku, že žena, a až potom sa očakáva, či tam je nejaká kvalifikácia. Ale pre mňa bolo nesmierne dôležité, že som sa nikdy tým nenechala obmedzovať. Ja sama som sa tým nenechala limitovať. Faktom je, že som možno o to viac makala na sebe. To je pravda. Ale ja som bola koncentrovaná na ten obsah a skôr ak niekto ku mne pristupoval s dešpektom, tak som rada, že v tých krokoch, ktoré som robila, myslím, že som mohla ukázať a mala som isté výsledky, že ten dešpekt nebol na mieste. Ale pre mňa bolo kľúčové to, aby som ja sama sebe nepodrážala nohy a nenechala sa limitovať tým pohľadom zvonku, ak bol niekedy prítomný. Čiže odkaz je vydržať. Odkaz je vydržať a nestávať si sama sebe bariéry kvôli tomu, že tam je prítomný nejaký pohľad zvonka, ak je prítomný. Neobmedzovať týmto svoje ambície, no ale teda nie ich veľa, ale predsa len sú a mnohé silné na čele Európskej únie, na čele Európskej komisie je žena, teda tiež veľmi dôveryhodná, silná Angela Merkel dlhé roky vedúcou osobnosťou v Nemecku a vôbec svetovou osobnosťou. Teraz aktuálne americké voľby a nová viceprezidentka, prvýkrát žena Kamala Harris. Vy máte v tomto zmysle nejaké vzory niekoho, alebo teda pýtam sa na ženy, kým sa inšpirovať, kto vás možno motivuje? Priznám sa, že inšpiruje ma množstvo ľudí, množstvo podnetov, aj takých, ktorí nie sú vo vysokých pozíciách. Takže nemám to takto rozdelené, že môjim vzorom je nejaká konkrétna ženská líderka. Musím ale povedať, že naozaj, keď sa už stretneme na tých rôznych summitoch alebo rôznych ceremóniách medzinárodných, najmä teda minulý rok, lebo teraz vzhľadom na pandémiu sa toho moc nedieje v zahraničí, tak sa ako ženy prirodzene aj vyhľadávame a zdieľame svoje svety. Je to nejak tak, ale samozrejme nie len. A keď ste už spomenuli Angelu Merkel, tak skutočne to prvé stretnutie s ňou bolo pre mňa očarujúce. Miera informovanosti, ktorú o mne mala, keď sme sa rozprávali iba my dve, a o našej krajine, jej pokoj a nadhľad a vyrovnanosť bola veľká inšpirácia. Tak zase je blízka naša krajina, že má tie kontakty ako vedkyňa z minulosti po tejto linke aj s Československom. A keď sme načali túto tému tých medzinárodných stretnutí, máme zase takú poslucháčskú otázku odľahčujúcu. Aké to býva na takýchto vysokých stretnutiach? A zažili ste už nejaké faux pas? Tak znie tá otázka. Lebo asi sa prihodí kadečo. Býva to veľmi príjemné, býva to veľmi ľudské. Naozaj je to...
možno keď to tak trošku s nadsázkou prirovnám, že je to, sú to kolegovia zrazu, hej? Zrazu si neuvedomujete, že sú to hlavy štátov, pretože vy ste hlava štátu, reprezentujete takisto krajinu a sú to poväčšine úplne príjemní, prirodzení, priateľskí ľudia, s ktorými sa dajú viesť zaujímavé debaty, hodnotové debaty, čo je pre mňa vždy veľmi fajn. A prínosné praktické debaty? Aj, samozrejme, áno, aj. Pretože závisí veľmi od toho, o koho ide, keď idú premiéry. Tam sú exekutívne právomoci, keď sme v kontakte s premiérmi. A keď sú to hlavy štátov, ktorí majú exekutívne alebo nemajú exekutívne právomoci, toto je tá škála. Ale v každom prípade každý z nich nejakým spôsobom reflektuje vlastnú krajinu a reflektuje ten širší kontext. A zdieľať práve toto vnímanie má potom, je veľmi inšpirujúce a má veľmi konkrétne odlesky. Napríklad veľkou témou je právny štát. Mm-hmm. A to je téma, ktorá samozrejme zaujíma aj mňa. Je to téma, ktorá je veľkou výzvou na Slovensku a zdieľanie týchto postrehov k tejto téme aj v tom európskom kontexte je veľmi, veľmi zaujímavé. A pani prezidentka, ja by som sa ešte vrátila k vám ako k osobe. Máte pocit, že niečo musíte popierať v sebe kvôli tomu, niečo zo seba kvôli tomu, aby ste mohli vykonávať tú funkciu, aby to, teraz to možno bude znieť tak čudne, ale aby to nevyzeralo zle napríklad? To je zaujímavá otázka, neviem, či som si ju takto niekedy kladla. No, akože prirodzene som musela obmedziť istú mieru slobody, súkromia. Toto je fakt, že viem, že som neustále pozorovaná a hodnotená zvonka. Ale rozmýšľam nad tým, že ja som ani predtým nežila úplne v nejakých extrémnych polohách alebo nejaký burlivý život, ktorý by mi teraz ako keby chýbal a musím sa seba ovládať. Takže v tomto zmysle mi to nenapadá, ale áno, samozrejme, že tá funkcia je spojená s istou ceremoniálnosťou, s istými rituálmi, ktoré robia, ktoré tomu statusu patria jednoducho, bez ohľadu na to, kto ho vykonáva. Je to súčasť budovania dôvery v tú inštitúciu. Takže to sú veci, ktoré samozrejme viete, kde sa máte postaviť, kedy vykročiť, kedy prehovoriť, akým spôsobom, ako celá tá etiketa okolo toho. A baví vás to? Toto? O celé okolo? Ja som asi povahovo celkom mierny človek, takže není mi to také, že sa musím teraz akože to vo mne vrie a ja sa musím nejakým spôsobom veľmi ovládať. Práve, že to bolo celkom inšpirujúce, niektoré veci sa dozvedieť. Je to celkom taká zaujímavá oblasť. Ale na začiatku to bolo asi čudné, nie? Keď vás dali do tých ceremónií a toto budeš stáť, teraz tuto môžeš povedať, teraz príde 7 ľudí, ktorí dajú ponaučenie. No, ako sa na vás pozerať, čo vám hovoriť, čo vám nehovoriť. Pamätám si, že napríklad na tej inaugurácii, keď sme už spomenuli, tak keď som vyšla z tej reduty a išla som k vojsku a mala som sa pokloniť pri zástavách, tak som sa zabudla. Tak už teraz sa mi to darí. Teda to bol jeden z tých množstva úkonov, ktoré som si mala pamätať. Kto mi podá hlásenie, kde sa mám pokloniť, kde sa mám otočiť, ako mám prejsť, pozdraviť vojsko, odísť, ktorou stranou. Tak napríklad, akože toto sú veci, ktoré si treba zapamätať tak ako obsah. Ale nie je to nič, čo by som v tomto zmysle vnímala ako nejaké obrovské príkorie. A keď hovoríme o tom ale obmedzovaní sa, tak ale nehovorte, že vás neobmedzuje tá popularita. Lebo hovoríme o tých prieskumoch, že teda naozaj vychádzate ako obľúbená osobnosť na politickej scéne. Zvažujete vďaka tomu viac, čo poviete? Lebo ide o názory, názory už akože zvyknú rozdeľovať potom spoločnosť. Je to celkom zaujímavá lekcia sama o sebe, táto téma, lebo veľmi sa snažím ako keby byť od toho nezávislá, lebo viem, že je to nesmierne premenlivé. Jeden týždeň to môže byť tak a postupne sa to môže vyvinúť úplne inak. To, čo som rozhodnutá a presvedčená, je ako keby nestratiť seba, nezapredať seba. Tak ako som to nerobila v kampani, nemám dôvod to robiť ani teraz. Samozrejme, že tá miera otvorenosti mojej komunikácie je prirodzene trošku iná, keď som hlava štátu, ako keď som bežne občan, kandidát na túto funkciu, pretože každé jedno slovo je vyhodnocované, každé jedno slovo je analyzované a dokonca sa v zápäti dočítam jeho interpretáciu, ktorá nejako nesúvisí s tým, čo som v tej chvíli ja cítila, ako som to myslela, ale tak to proste je. Takže o to väčšiu váhu tomu obsahu vyjadrenia musím si dať na to ako keby pozor, uvedomiť si tie, ale nie kvôli tomu, aby som sa zapáčil, ale aby som čo najpresnejšie doručila obsah, ktorý som chcela povedať občanom. Čo vy robíte ako občianka preto, aby sme pomáhali životnému prostrediu? Ako žijete ekologicky?
Tak snažíme sa také tie minimá, ktoré sú ako ľahko dostupné a ktoré by každý z nás mal robiť, a to je, že uvažovať o vlastnej spotrebe, to je jedna vec, uvažovať o tom, a teraz myslím spotrebe nie len toho, čo si na seba oblečiem, a teda recyklovať oblečenie, ktoré mám, ale zároveň aj to, akým spôsobom nakladáme so zdrojmi, ale samozrejme akože je nesmierne, na to som prísna aj doma, to je separácia odpadu, to je nevyhnutnosť, samozrejme, že to sú kroky, ktoré sú ľahko dostupné v podstate. No ale to, čo je dôležité, je, že to samozrejme dôležitá súčasť mojej agendy v rámci prezidentovania. A okrem toho, že sa snažíme aj v rámci fondu pod obnovy komunikovať s kompetentnými, aby sa tam dostali dôležité a perspektívne body, ktoré sú dôležité pre našu ekonomiku, a tak aj v tomto duchu sme začali od seba v zmysle zelenej prezidentskej kancelárie. Sme, myslím, prvá prezidentská kancelária na svete. Máme prepočet toho, kedy by sme sa mohli dopracovať k uhlíkovej neutralite a konkrétne kroky, ktoré by k tomu mali viesť, ktoré sa týkajú nielen odpadu, ale už od začiatku roka vlastne fungujeme na zelenej energii, ktoré sa týkajú mobility, ktoré sa týkajú prípadne alternatívnych zdrojov energie. A uvidím, dúfam, že sa nám to bude dať. Trošku nám korona skomplikovala tú situáciu, ale je to projekt, na ktorý sa veľmi teším. A toto je aj moja otázka k tomu. Zachytila som samozrejme túto tému, ale aj reakcie niektorých ľudí na ňu, že teraz riešite toto v tejto situácii. Prečo je to dôležité aj počas toho, ako má krajina, vlastne celý svet iné problémy, stále zostávať aj pri týchto témach? Prečo je to dôležité? Lebo tie témy sú akútne. Jasné, že to neriešim v dňoch, kedy úplne ako keby nám tu horí pandémia. Naozaj v týchto týždňoch sme to neriešili intenzívne, aspoň teda nie ja, ale moji kolegovia. Ale tá téma je nesmierne dôležitá, pretože ak v nej nebudeme konať my, tak už potom môže byť neskoro, aby to ďalšia generácia po nás zachytila. To je naozaj veľmi rozbehnutý vlak. Takže je proste tá téma nestratila na akutnosti tým, že je tu ešte iná téma, ktorá je vlastne takisto akutná a je alarmujúca v každodennosti. Ale téma klimatických zmien aj celosvetová. Ja som veľmi rada, že aj mnohí iní zahraniční lídri sa k nej klonia, že to je naozaj skutočne silná, možno jedna z najsilnejších tém v rámci Európskej únie a európskej politiky. A úplne oprávnene, lebo teda, a začíname si to už asi pomaly uvedomovať, už asi aj rýchlo, aká dramatická a vážna je to vec a ako si vyžaduje naozaj veľmi jasnú akciu. Snáď sa jej aj dočkáme. Blížime sa k sviatku. Zajtra máme Deň boja za slobodu a demokraciu. Nádherný názov a teda odkazuje aj na dianie z roku 1989. Zároveň zažívame v tomto roku aj výrazné obmedzovanie slobody, súvisiace s bojom proti pandémii. V akej kondícii je naša demokracia s uvážením pandémie a teda aj bez toho? Tak pandémia je samozrejme akože samostatná okolnosť, ktorá je skúškou pre našu demokraciu, pre všetky demokracie, treba povedať, nielen pre tú našu kratšie trvajúcu. A celkovo mám pocit, že demokracia na Slovensku je v neustálom vývoji. Demokracia je proces. Je to proces učenia, nie je to stav, ktorý keď dosiahneme, tak sme v pohode a netreba sa o ňo starať. Je to niečo, pri čom musíme byť stále bdelí a stále prítomní, pretože veci sa menia, politici konajú, zákony sa prijímajú a veľmi jednoducho sa proste môže stať, že sa dostaneme za hranicu napríklad trojdelenia moci alebo vyvažovania moci alebo za hranicu ochrany a garantovania ľudských práv a slobôd. No a práve pandémia je samozrejme takým ako keby, že testovaním alebo skúškou a občas sú tie hranice ústavnosti aj na Slovensku atakované. Netvrdím, že zámerne, ale veľakrát je to aj v tom, že sa tie opatrenia prijímajú rýchlo, čo je logické a občas sa za tú hranicu dostaneme. Mojou úlohou ako prezidentky je tú hranicu strážiť, napríklad prostredníctvom vetovania zákonov, čo sa párkrát úspešne aj podarilo v tom zmysle, že to veto nebolo prelomené, alebo boli zohľadnené pripomienky, ktoré som v rámci veta dala, alebo návrhmi na ústavný súd, ktoré som takisto realizovala a zatiaľ teda musím konštatovať, že úspešne aj v tom predbežnom konaní. Takže to je zasa moja rola strážiť hranicu ústavnosti, aby napriek tomu, že je mimoriadna situácia, tak tie výdobytky novembra 89 sme si nepoškodili. Aký je teda ten váš odkaz k tomu zajtrajšiemu sviatku pre nás? Ten sviatok je mimoriadny z viacerých dôvodov, pretože jednak padol totalitný režim a mnoho tých vecí, ktoré dnes považujeme za samozrejmosť, by sme tu vôbec nemali. Navyše je to zlomový okamih dejinách, ktorý si mnoho ľudí, ktorí sme tu ešte, si ho pamätáme, zažili sme ho mnohí, vďaka mnohým sa vlastne vôbec uskutočnil.
A ten odkaz je jednak smerom k novembru v tom zmysle, že vážme si to, čo sa podarilo a nenechajme si to zobrať. Ale ja mám pocit, že aj november odkazuje k dnešku veľa vecí, kedy je tá demokracia trošku testovaná. A to je, že ak si, ja som práve včera dokončovala príhovor, ktorý bude dnes v RTVS k novembru. A mnohé z tých odkazov sú aj o tom, že napriek tomu, že žijeme ťažkú dobu a cítime možno frustráciu a nespokojnosť aj s tým, čo sa deje, rešpektujeme pravidlá. Alebo to je to, čo je nesmierne dôležité pre súdržnosť spoločnosti. Nepripustnosť násilia, ktoré ani v novembri 89 tu neboli. Alebo aj to, že ja si november 89 pamätám ako veľmi príjemné a ľudské obdobie. Možno si to pamätáte aj vy, ak ste v tom čase vnímali veci, ľudia boli ako keby zrazu k sebe lepší. A to je niečo, čo by sme teraz veľmi potrebovali, súdržnosť spoločnosti v ťažkej chvíli. Čiže to je asi taký odkaz pre nás ako radových občanov? Na tomto máme pracovať? Čo mám robiť, aby som prispela k rozvoju demokracie na Slovensku? Nestratiť nádej, to je dôležité. Nestratiť dôveru, aj keď je to niekedy veľmi náročné. Rešpektovať pravidlá, aj keď ich nerešpektujú iní. Lebo to je nad tým, to je nadčasové. Lebo my všetci reprezentanti na politickej scéne pominieme. Naše mandáty sú časovo limitované, ale princípy, hodnoty sú niečo, čo nás prekonáva, čo je nadčasové. A na tom tá spoločnosť musí stáť. A navyše dejú sa teraz veľmi dramatické veci súvisiace so štátom a odhalujú sa mnohé prepojenia, teda začínajú sa príjmať aj nejaké konsekvencie za to, čo sa dialo. Dá sa veriť štátu? Alebo práve toto brať ako obdobie očisťovania sa? Ako k tomu postaviť? Lebo sú to akože hrozné zistenia. Sú to hrozné zistenia a sú to zistenia, ktoré boli tušené. A ja to beriem napriek tomu, že je to také ako keby, že alarmujúce, kto všetko je teraz väzobne stíhaný a ako vysoko postavení ľudia to sú. Ale je to v podstate dobrá správa, že konečne je tu, dúfajme, rovnosť pred zákonom a že ten, kto má byť odstíhaný a odsúdený, tak odsúdený bude. Berem to ako ozdravný proces, či už justície, polície alebo prokuratúry alebo iných vysoko postavených ľudí. Takže áno, je to síce také ako keby mierne mrazivé, ale zároveň veľmi dôležité a verím, že očistné alebo ozdravujúce celý systém. A dá sa hovoriť o nejakom zlome v tomto prípade? V istom zmysle určite áno. V istom zmysle áno, pretože dôležité zložky štátu, ktoré mali zabezpečovať spravodlivosť, tú spravodlivosť používali pre svoje súkromné účely. Je veľmi nebezpečné paušalizovať, pretože naozaj, či už v justícii, v prokuratúre alebo na polícii boli a aj sú kvalitní ľudia. Faktom ale je, že mnohí kľúčoví ľudia práve vo vedení týchto inštitúcií flagrantne zlyhávali. A ak to malo aj trestnoprávny rozmer, to je to, čo je práve teraz predmetom zisťovania, tak je to ešte o to horšie. A práve kvôli tomu, že ak takýchto ľudí sa podarí z toho systému odobrať, vyvodiť zodpovednosť a nahradiť ich silnými osobnosťami, morálnymi osobnosťami, tak toto je dobrý prísľub kvalitného zlomu k lepšiemu. A vy ten systém poznáte pomerne zblízka aj vďaka svojej predchádzajúcej práci. Je to reálne? Dá sa toto urobiť? Ako keby zlomový posun k lepšiemu. Vymeniť všetkých tých ľudí a zrazu to naštartovať tak, aby sme žili v spravodlivej spoločnosti, kde sme si všetci rovní pred zákonom. Lebo to asi prirodzene chceme. Áno, je to jednoduché. Vymeniť všetkých asi nie, ale vymeniť kľúčových sa dá, samozrejme, a k tomu je to aj našliapnuté. Máme takmer nový ústavný súd, nové vedenie najvyššieho súdu, máme novú súdnu radu, alebo minimálne je drvivú väčšinu vrátane vedenia, budeme mať nového generálneho prokurátora a tak ďalej. A to je kľúčové. Ako jedna vec sú dobré systémové nastavenia, to je časť úspechu, ale to, čo je najdôležitejšie, najkľúčovejšie, je človek. Sú ľudia, ktorí to robia. A tam veľakrát závisí od dobrého, kvalitného lídra, ktorý tú inštitúciu vedie. Ale samozrejme aj od tých ľudí, ktorí sú ďalej vo výkone, ktorí sú v tom aparáte. A to, čo je ako keby zanedbaná vec našej spoločnosti aj v rámci vzdelávania, aj v rámci výkonu týchto dôležitých profesií je profesijná etika. My sme nesmierne trénovaní v tom, ako čítať paragrafy, ako ich uplatňovať, no nesmierne plus mínus, ako podľa fakulty, ale málinko sa venuje pozornosti tomu, takmer žiadna, na rozdiel od iných krajín, a to je profesijná etika. Mm-hmm. A profesijná etika pozícií, ktoré disponujú verejnou mocou, či sú to právnické, prokuratúry, sudcovia a tak
ďalej, alebo aj sféra výkonnej a zákonodárnej moci. V zahraničí ja som sa tomu niekedy v minulosti veľmi detailne venovala, lebo to súvisí s disciplinárnou zodpovednosťou následne. To nie sú len teórie, to nie sú len filozofické základy toho, ako to robiť. To sú veľmi praktické inštitúty a je to niečo, čo je popoluška výkonu verejnej moci a malo by to byť väčším predmetom odbornej alebo aj vôbec spoločenskej debaty. No tuto je jasné, že sme do tej vašej témy zašli. Ďakujeme pekne za odpoveď aj teda za nejaké to upozornenie, odkaz k 17. novembru, k sviatku, ktorý si pripomenieme zajtra. Aj máme rado, že to takto vyšlo, táto vaša návšteva práve v tomto období. A povedzte ešte, otvorili sme, že čo teda nás čaká ako spoločnosť. Spomínali sme klimatickú krízu, klimatické zmeny a teda tú nutnosť boja s týmto problémom. Aké máte vy ešte výzvy pred sebou do najbližšieho obdobia? Nad čím rozmýšľate, že čo by bolo treba a aké máte plány? Tak samozrejme, že tak ako pre všetkých aj moje plány limituje pandémia, takže už sa tak trošku aj obávame plánovať, ale v zásade, keby pandémia nebola, tak aj môj výkon verejnej funkcie vyzerá trošku inak, najmä v tej zahranično-politickej agende, pretože naozaj chcem byť nositeľom troch kľúčových tém, ako som sa k tomu zaviazala aj pri vstupe do politiky. A to sú jednak tie klimatické témy, kde máme pomerne veľké ambície ako krajina, aj ako prezidentská kancelária. Je to téma spravodlivosti, kde sa dejú mnohé veľmi prospešné veci, aj vďaka zmenám, ktoré pripravila pani ministerka spravodlivosti, s ktorými som úplne v súlade mnohé z tých podkladov poznám a sú to veci, ktoré boli dlho pripravované a som rada, že sa tá zmena naozaj bude diať. S tým súvisí portfólio menovacích právomocí prezidentky, čiže dejú sa veci, menujem sudcov, menujem vedenie najvyššieho súdu, to teda už nové máme, ústavný súd máme vymenovaný, čaká menovanie generálneho prokurátora, čiže je tam škála dôležitých menovacích krokov, ktoré by tú justíciu mohli ozdraviť. A takisto je to oblasť sociálna, kde máme tému dlhodobej starostlivosti o seniorov, veľká dôležitá téma, ale zároveň aj iných skupín, ktorých hlas nie je počuť, ako sme to nazvali na začiatku výkonu môjho mandátu. Venujeme sa aj teraz počas pandémie, jednak už spomenutej téme duševného zdravia, ale špecificky aj téme domáceho násilia a osobitne téme násilia na deťoch ako obetiach domáceho násilia. Čiže to portfólio je pomerne bohaté. Okrem tej bežnej agendy, ktorú ako prezidentka mám robiť, tak tieto tri témy sú pre mňa kľúčové. Pani prezidentka, získali ste status na celý život, na celý zvyšok života. Už nikdy nebudete len občianka Čaputová obyčajná, vždy budete ex-prezidentka. Stalo to za to? Za tú stratu celú anonymity, súkromie, ako ste sama vraveli, nie je to úplne jednoduché. Keď sa na to pozriete spätne, išli by ste do toho znova? Tento typ otázky si nekladiem. A je to tak aj v iných oblastiach života. Jednoducho je to vec, ktorá je už rozhodnutá. Urobila som ten krok. A to, či to napokon vyváži isté straty, ktoré sú proste prirodzené, ukáže asi až možno koniec toho mandátu, že či veci, o ktoré som sa snažila, do spoločnosti priniesť, nielen okrem tých zmien a dobrého vymenovania a dobrých kontaktov a dobrého sprostredkovania biznisu cez ekonomickú diplomáciu, ale možno aj niečo, čo je ťažko merateľné, a to je byť v tej spoločnosti príspevkom, ktorý skôr spája, ktorý skôr upokojuje, ktorý je hlasom rozumu alebo racionality. Toto všetko sa až na konci bude dať vyhodnotiť aj vrátane toho môjho subjektívneho pocitu z toho, či to stálo za to. Zatiaľ ja sa veľmi usilujem, aby tá bilancia napokon takáto bola, že to za to stálo. Nie sú to jednoduché výzvy, budeme vám držať palce, aby sa vám ich aj tak osobne darilo naplňať. Vážime si, že ste dnes boli s nami, že ste svoj pondelok 16. november strávili s Rádiom FM. Bola s nami prezidentka Slovenskej republiky Zuzana Čaputová. Veľmi pekne ďakujeme za návštevu. Ďakujem veľmi cťou, ďakujem veľmi pekne.